Kotlebová ľudová strana Naše Slovensko má v parlamente 14 poslancov, 8 z nich pracovalo aj v rámci Banskobystrickej župy. 3 sa funkcií vzdali, 5 vrátane Mariana Kotlebu budú na svojich pozíciách pokračovať. Bolo by naozaj strategicky veľmi krátkozraké vzdať sa jednej inštitúcie len kvôli tomu, aby sme ju prenechali našim oponentom. Funkcie na úrade budú vykonávať za minimálnu mzdu. Túto povinnosť im ukladá zákon o platových pomeroch ústavných činiteľov. V parlamente sedia okrem Mariana Kotlebu aj ďalší 3 župani: Jaroslav Baška, Juraj Blanár a Peter Chudík. Všetci sú zo Smeru. Kotlebovci v minulosti vykonávanie viacerých funkcií súčasne kritizovali. Napríklad sa im nepáčilo, že Kotlebov predchodca Vladimír Maňka bol županom a zároveň europoslancom. Keď je napríklad starosta alebo primátor poslancom vo VUC, alebo župan, alebo teda riaditeľ úradu poslancom zase v Národnej rade Slovenskej republiky, tam je to priamo užitočné. Budeme to stíhať takisto, ako to stíhajú všetci ostatní. Máme to zmanéžované, nebojte sa. Poslanci Banskobystrického samosprávneho kraja Marianovi Kotlebovi vyčítajú, že si na úrade zamestnal rodinných príslušníkov, manželku aj 2 bratov. Sám menuje členov do dozorných a správnych rád, do organizácií, ktoré sú z riaďovateľskej pôsobnosti nášho kraja, čo si myslím, že nie je správne. Pre nás vždy je lepší možno brat alebo bratranec, na ktorého sa môže morálne spoľahnúť, ako nejaký superodborník zvonka, ktorého nepoznáme a ktorý nám podrazí nohy pri prvej príležitosti. Ukázalo sa, že strana pána Kotlebu sa v programovo a inými vecami odlišuje od zavedených štandardných strán, ale pokiaľ ide o ten praktický výkon politickej moci, tak vie nabehnúť na všetky mechanizmy, ktoré kritizovala a ktoré odmietala, pretože aj jej prinášajú prospech. Kotlebová ľudová strana pred voľbami tiež deklarovala, že sa vzdá finančného príspevku za volebný výsledok. Takmer 2 milióny eur však nakoniec nevrátia. Chcú ich použiť na domobranu. Marek Marušiak, RTVS.